Poznám jedno miesto. Miesto, ktoré už 30 rokov vychováva, vedie a učí malých i veľkých. Miesto, kde z nás učitelia ako sochári z kúska hmoty tvarujú nádherné sochy. Stojíme pri sebe, nech sa deje čokoľvek a naši učitelia nás učia byť ľuďmi, o ktorých sa môžu tí druhí oprieť. Miesto oddychu, kde môžeme znova načerpať. Dýcha to tu Bohom. Miesto, kde je s nami Ježiš. A môžeš za ním prísť, kedykoľvek sa cítiš slabý a unavený. Naša škola je miestom, na ktorom upevňujeme naše priateľstvá. Miesto, kde v druhých hľadáme dobro. Miesto, ktoré ukrýva nie stovky, ale tisícky príbehov. Skutočných, odvážnych, zázračných a obdivuhodných. Niekedy neuveriteľných a ľuďom nemožných. Našich vlastných príbehov. Miesto, kde trávim kus života od škôlky až po oktávu. Škola je jednoducho náš druhý domov. Víťazstvá školy sú víťazstvami našich šikovných žiakov, na ktorých sme hrdí. Miesto, ktoré nás učí vytvárať projekty. No najväčší projekt tvoríme my ako celok. Miesto, kde sa snažíme vždy potešiť smutného. Miesto učenia, na ktorom sú aj naše nedostatky pretvárené na bonusy ukryté v nás. Máme tu aj náš vlastný svet kníh a aj tých iných ako školských učebníc. Miesto, kde dokáže vyriešiť aj nevyriešiteľný problém, lebo tvoríme druhý domov a rodinu. Spája nás aj spev a dokonca máme vlastnú hymnu.
Miesto, kde v hrách objavujeme aj radosť srdca, ktorá pramení z neviditeľného. Keď si hladný, nie si to ty, no vďaka nášmu bufetu ti 10. chýbať nikdy nebude. Ani teplý obed a od našich pani kuchárok aj milý úsmev k plnému brúšku. Ako povedal Andrej Ravínsky, vychovávame všetkým, čím sme a čo robíme. Je veľa dôvodov, pre ktoré je naša škola našou druhou rodinou. Je veľa dôvodov, pre ktoré nám ostáva v srdci. Je veľa dôvodov, pre ktoré sa tu radi vraciame. No najväčším dôvodom sa stáva každý, kto je jej súčasťou. Aj vďaka tebe má naša škola už 30 rokov. Nie je to už dieťa ani žiadny nováčik. Naša škola je ako dospelý strom plný ovocia. Učitelia a vychovávatelia sú jeho riekou, ktorá ovlažuje a napája korene stromu. A tak k životu stačí, keď budeme chcieť prijímať živú vodu. A vtedy budeme dobrým ovocím. Ďakujeme všetkým, ktorí boli pri jeho zakorenení, aby z púčika vyrástol dospelý strom. Ďakujeme všetkým, ktorí sa naďalej starajú. A ďakujeme aj tým, ktorí prídu a naďalej budú spolu s ním mohutnieť a vzrastať. A tu to ani zďaleka nekončí. Pretože... Toto miesto, naša škola, nás učí byť dobrými ľuďmi aj vonku.